komentoch pod videom 5 legendárnych beefov ste mi písali, že som nespomenul niektoré pre vás dôležité beefy, prevažne z prostredia českej scény, a preto tu máme pokračovanie, kde sa na to pozrieme. Všetko sa začalo tým, že nejak na začiatku leta 2017 oznámil na sociálne siete Hugo Tox fakt, že odišiel z labelu Big Boss. Po nejakých vyjadreniach na socials to vyeskalovalo natoľko, že poslal do sveta diss track na člena PSH a Big Boss Mike'a Traffic Nikdy z nebil. Nikdy z nebil Ice-T, nebil Ice-T, nikdy z nebil Pimp-C. Následne sa stalo to, že členovia Big Boss nabehli s kamerou k domu Huga a média hovorili o tom, že si mali natočiť to, ako ho dobijú, no neviem, či by som tomuto tvrdeniu veril, pretože to, čo môžeme vidieť, je rozhovor cez okno jeho partnerky a členov labelu. Ak ale viete viac, napíšte do komentu. Čo sa však stalo potom, tak niekoľko ďalších členov tohto labelu tiež odišlo, menovite James Cole, Ela Čtyži či DJ Domix. Členovia PSH koncom 8. mesiaca vydali von odpoveď na Toxov diss track vo forme skladby Ticho. Vidíte si v hajzlu, čekuj jak moc v hajzlu, to poslední šance je asi rozmrdat partu, co ti dávala chleba, ty zobral, když byl v brajglu. Na to, že sa na odpoveď od členov PSH Big Boss labelu čakalo tak dlho, vo svojom diss tracku referuje Marat v CRR, no a samozrejme tiež si vzal do úst Majka. Diss track, píšete stole, pak vyjde mrtka, ne odpoveď, do klipu si chcete natočiť, co jak na zvonek zvoní lidi, stop, sebou máš. Čo sa týka hlavných aktérov, teda Huga Toxa a šéfa Big Boss labelu Vladimíra 518, tak vďaka fotografovi Tomášovi Češtíkovi, ktorý im o 3 roky neskôr v lete 2020 zavolal, či by sa spolu nestretli a neodfotili sa preňho. Obaja síce chvíľu váhali, no nakoniec ponuku prijali a dokonca sám Vladimír Brož dal na Instagram túto fotku. Zdá sa, že ich vojnová sekera bola zakopaná a dobre sa stalo podľa mňa, keďže obaja interpreti sú pre scénu mimoriadne dôležití a ich úspechy nemôžno spochybňovať. V roku 2017, počas toho, ako prebiehal beef Big Boss versus Hypno 808, tak tu vzniklo zo pár osobnejších diss trackov, a to práve po vydaní Maratovho CRR, pretože sa do toho zapojil Maniak z Big Boss s skladbou Mačkáš mi hada, ktorý je mnohými považovaný za najlepší diss track za poslednú dobu. Čo bude, až bude mi tox? Tur bude, až bude tox? Beat bude, až bude tox? Smrdať bude, až bude tox? Marat na to odpovedá: vymien si manželku, mačkáš si hada, debile. Chceš malý fakan, což kemrá od začiatku bífu. Vo pozornosť, že chne, nebudeš říkať, nedrž píču. A posledný klinec zabil Maniak posledným žebíkem. Na, ty píčo, dej mi pát, se snosil ako páv, teď zažiješ ten pád, loučím se s tebou pád. Poslucháči rozhodli aj v komentoch, aj v pomere lajkov a dislajkov o tom, kto bol v tomto bífe víťazom, a asi tipujem, že aj vy ste skôr v poslednej dobe počuli viac o Maniakovi, než o Maratovi. Marat síce stále tvorí, no má iba svoj úzky okruh fans, ale dodnes pôsobí pod Hypno 808. Tento beef spočiatku začal ako útočenie na seba prostredníctvom sociálnych sietí, teda Facebook a Twitter, písal sa rok 2014, čiže žiadny IG, ale následne sme mali u Logika na Hráč roku volume 3 možnosť počuť Starej se vo sebe s Lukasom na fíte, čo bol taký sneak diss na Reného. Tvoje pou kope ako absent, po ktorým si vlil, moje pou dope, protože som se tak narodil. Počul som o situáciách, kedy sa nejakí reperi medzi sebou naoko disovali a hejtovali sa na sociálnych sieťach kvôli číslam a v súkromí boli skoro bff, ale toto určite nie je prípad tohto beefu, čo cením, a autentickosť tohto konfliktu sme mohli vidieť aj na videu, ktoré točil niekto z okruhu blízkych ľudí, neviem či zo strany Reného, Izo Empire, lebo tu boli aj chalani z Blackwoodu, ktorí to iba sledovali a vlastne na nikoho strane ani nemuseli byť, trebárs mladý Viktor Shin,
ktorý s Renem neskôr vydal dosku projekt Asia, ale zároveň spolupracoval aj s Jixnom, s Izo Empire na Grály, ale to je od tohto videa vzdialenejšia budúcnosť a chcel som len povedať, že sa mi páči surovosť a priamočiarosť jednotlivých aktérov tohto beefu a že si to naživo dokázali vykričať. Ale si proste tam fakt necením za to, že hulej, Beef postupne ochladol a žiadne ďalšie distreky ohľadom tejto dvojice sa nekonali, no určite by som nepovedal, že sú títo dvaja kamoši a že sa udobrili. Dvojica reperov Sergej B a Adios, neskôr Pastor, boli celých 10 rokov jedna ruka, pretože spolu tvorili Azurite Kingdom. Čo sa však stalo na začiatku pandémie, tak sme sa na základe storiek Sergeja dozvedeli, že to asi už medzi nimi veľmi nefunguje. Sergej kritizoval fakt, že sa na e-shope objavili rúška Azurite Kingdom, ktoré ani pred vírusom neochránia a stoja prehnaných 300 korún, teda približne 12 eur. Pastora nazval Kandino Patkany, čím Sergej referoval na svoj feed Uritmusa na krstnom otcovi. No odvtedy to začalo ešte viac eskalovať až do takej miery, že sa od labelu odpojil a 5.4.2020 tu dokonca máme plnohodnotný diss track nesúci názov Jezebel. Věřil jsem tě, našel jsi mě v největších sračkách a ty se neustále chodil v jiných maskách. Chcel mi na hlavu nejednou, ne dvakrát. Po vydaní zožal mimoriadny úspech a podporu ako aj fanúšikov, tak aj rapových kolegov ako Rytmusa či Pilsiho. Pastor samozrejme reaguje prostredníctvom videa, kde ľuďom vysvetľuje to, ako funguje label. My ako majitele sme si nikdy nevzali ani korunu z nejakého zisku, nejakú provizi z projektu, z merče nebo z čehokoliv. To je všechno podloženo papírama. A aj očakávanú odpoveď vo forme diss tracku Public Enemy, kde Sergeja vyzýva na pecný súboj. OK, poďme sa potkať niekde v ringu, ako chlapi. Môžeš všem ukázať, aký si strelec. Sergej neskôr vysvetlil v storkách niečo v tom zmysle, že Pastor tam povedal vec, ktorú dobre vie a že sa Sergej nevie byť a to by ho mohlo vykresliť ako zbabelca, no ale aká je celá pravda, tak to vedia iba oni a tí, čo sú alebo boli s nimi v bezprostrednom kontakte. Jedno je ale isté a to, že ich spoločného songu sa už asi nikdy nedočkáme. Než sa dostaneme k poslednému beefu, tak chcem dať do pozornosti fakt, že tu mám pre vás novú funkciu členstva, tak kľudne sa na to pozrite, mám tam ohľadom toho aj video, kde to podrobnejšie vysvetľujem. Opäť sa tu skloňuje pôvodné meno Izomandiasa Logic a proti nemu stojí Morello, ale nie ten mafiánsky boss z Mafie, ale práve brnenský reper Jiží Mucha. Ono to asi začalo ešte predtým, než Logon urobil prvý krok disového charakteru, pretože my môžeme prvotný impuls počuť na hráčovi roku volume 3 v songu Alimenty. More, kde sú moje alimenty? Dlužíš mi víc než Morello a Phoenix. Ešte v roku 2014 mal Logic koncert v brnenskej Fléde, kde sa na adresu Morella a Phoenixa vyjadril tak, že svoje publikum vyzval, aby túto dvojicu fakovali a ono skrátka išlo do toho. Trepový vieci, pozerajte, chce vidieť prostredný prsty. Dokonca v dave bol aj Peťan. Až po tejto skutočnosti, čo sa v Morelovom meste určite rýchlo rozšírila, sa zverejňuje jeho odpoveď vo forme disu Pláč roku. Logic sa do toho púšťa naplno, pretože iba o 3 dní neskôr vychádza konečná odpoveď vo forme skladby Kaj Šmentke. Ak by sme to mali porovnávať, tak Pláč roku nebola úplná hovadina, ale každému musí byť jasné, že to Logic úplne rozbil a Morello sa síce v hudobnom priemysle stále pohybuje, no skôr z úzadia a skôr rozvinul svoje umenie točiť videoklipy, čo sa tiež cení, keďže má na svedomí aj Opiol track s Michailovom Michal, čo je veľmi kvalitná vec, aj čo sa týka vizuálu. Ja som Michal, snad promine mi každej, kto stojí za mnou. Život není, jak bys chtiel, no jak bys miel ho žiť, to ne... Ale je tu otázka na vás, že aký beef a aký diss track je pre vás ten najlepší a najvydarenejší.
Sekcia komentov čaká iba na vás a ak sa vám toto video páčilo, tak ma váš like poteší, odber a zvonček vás na nové ďalšie video upozornia, určite zvážte to členstvo, čakajú vás tam výhody a vidíme sa na budúce.